Čau, čo tu robíš? Prepáč, teraz nemám čas, musím strážiť brata. Ty si nám ukradla peniaze? Čo, aké peniaze? 20 eur zo stolíka. Včera 10 eur z maminej kabelky, hm? Ja? Zbláznila si sa? Prečo by som ti ja kradla tvoje peniaze, akože mám ich dosť, si myslím. Klaudia, máš šancu sa priznať. Čomu by som sa mala priznávať, prosím ťa? Je možné, že to mohla byť aj Miša, to ona nemá peniaze. Ale vieš čo, sorry, na toto nemám čas, musím ísť. Mám svedka. Koho? Muchu na stene? Dominika. Omylom bol na tablete, na stole, všetko videl a všetko mi povedal. By mi nikdy nenapadlo, že ty by si bola schopná niečo také spraviť. Prepáč mi to. Ale prečo, Klaudia? Prečo? Lebo mama mi pred mesiacom stopla vreckové a ja nemám na tú učebnicu.